Tipy, ako si stanoviť finančné ciele efektívne. Financie hrajú kľúčovú rolu v našich životoch, ale často nás môže znepokojovať myšlienka na plánovanie a správu našich peňazí. Mnohí z nás snívajú o finančnej slobode, o tom mať dostatok prostriedkov na splnenie svojich prianí a cieľov, či už ide o nákup domu, zaistenie pohodlného dôchodku, alebo jednoducho len o pocit bezpečia a istoty v každodennom živote. Kľúčom k dosiahnutiu týchto snov je efektívne stanovenie finančných cieľov. V tomto článku sa zameriavame na praktické tipy a stratégie, ktoré vám pomôžu nastaviť vaše osobné financie a vydať sa tak na cestu k dosiahnutiu vašich finančných cieľov. Od použitia osvedčenej metódy SMART po psychologické aspekty šetrenia peňazí objavíte, ako môžete svoje financie plánovať chytro a s dôverou. Rozpoznajte a prekonajte bariéry, ktoré vám bránia v úspešnom šetrení a vytvorte si komplexný finančný plán, ktorý bude slúžiť vašim individuálnym potrebám a cieľom. Začnite s prehľadom vašich financií. Bez ohľadu na výšku vašich príjmov je kľúčové mať hĺbkové porozumenie vašej finančnej situácie, čo je základom pre efektívne finančné plánovanie. Tento proces zahŕňa prehľad príjmov a výdajov, dôkladné zhodnotenie dlhov a úverov, analýzu úspor a investícií a pochopenie vašej tolerancie k riziku. S jasným obrazom o vašich finančných zdrojoch a záväzkoch si môžete realisticky stanoviť vaše finančné ciele a priority. Takto získate nevyhnutné informácie pre vytvorenie plánu, ktorý vám umožní dosiahnuť vaše dlhodobé finančné ciele, či už ide o dosiahnutie určitej úrovne dôchodku, o vzdelanie pre vaše deti alebo o kúpu domu. Buďte realistickí a majte jasné plány. Stanovenie dosiahnuteľných cieľov je základným kameňom úspešného finančného plánovania. Je dôležité si uvedomiť, že každý finančný cieľ by mal byť realisticky prispôsobený vašej osobnej situácii, príjmom a výdajom. Mať jasný a realistický plán znamená, že rozumiete svojim finančným možnostiam a obmedzeniam a stanovujete si ciele, ktoré sú pre vás dosiahnuteľné. Napríklad, namiesto toho, aby ste sa rozhodli ušetriť neúmernú sumu peňazí v krátkom časovom období, je lepšie stanoviť si menšie, ale pravidelné úspory, ktoré sú v súlade s vašimi príjmami a životným štýlom. Nereálne očakávania môžu viesť k sklamaniu a k demotivácii, pretože keď nedosiahnete prehnane ambiciózne ciele, môže to vo vás vyvolať pocit zlyhania. Namiesto toho sa zamerajte na stanovenie cieľov, ktoré sú výzvou, ale zároveň sú pre vás dosiahnuteľné. Použite metódu SMART. Vaše ciele by mali byť špecifické, merateľné, akčné, realistické a časovo obmedzené. Pokiaľ si ako príklad vyberieme investičný cieľ, môže to vyzerať takto. V prvom rade by mal byť špecifický. Namiesto obecného cieľa investovať viac si stanovte konkrétny investičný cieľ. Napríklad rozhodnite sa investovať do konkrétneho portfólia akcií alebo fondov s cieľom dosiahnuť určitého percenta návratnosti za rok, alebo sa rozhodnite investovať do určitého odvetvia, ktoré považujete za perspektívne. Ďalej by mal byť merateľný. Stanovte si merítko, podľa ktorého budete hodnotiť svoj investičný úspech. Môže to byť napríklad dosiahnutie určitého percenta návratnosti za rok, alebo dosiahnutie určitej celkovej hodnoty vášho investičného portfólia. Ďalej by mal byť akčný. Vytvorte plán, ako dosiahnuť váš investičný cieľ. To môže zahŕňať pravidelné investície, diverzifikáciu vašeho portfólia alebo sledovanie trhu, aby ste mohli reagovať na zmeny v investičnom prostredí. Ďalej by mal byť realistický. Uistite sa, že váš investičný cieľ je realistický a dosiahnuteľný. To zahŕňa zváženie vašej finančnej situácie, investičného horizontu a tolerancie k riziku. Nie je vhodné nastavovať si príliš ambiciózne ciele, ktoré by mohli viesť k neúmernému riziku.
Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Nakoniec by mal byť časovo ohraničený. Nastavte si časový rámec pre dosiahnutie vašeho investičného cieľa. Môže to byť napríklad 5-ročný plán pre dosiahnutie určitého percenta návratnosti alebo 10-ročný plán pre vytvorenie dôchodkového portfólia. Porozumenie psychológii šetrenia. Počiatočným krokom k zlepšeniu vašich finančných návykov je porozumenie mentálnym bariéram, ktoré vám bránia v efektívnom vynakladaní s peniazmi. Tieto bariéry môžu byť rôzne pre každého z nás a môžu zahŕňať rôzne psychologické faktory, ako sú emocionálne výdaje, nedostatočná sebakontrola alebo neschopnosť odolať pokušeniu okamžitého uspokojenia kúpy niečoho nového. Príklady môžu zahŕňať impulzívne nakupovanie, podceňovanie malých výdajov alebo nedostatok finančného vzdelania. Vytvorenie komplexného finančného plánu. Vytvorenie osobného finančného plánu je komplexný proces, ktorý si vyžaduje čas, starostlivé premyslenie a strategické plánovanie. Tento plán nie je len o rozhodovaní, koľko peňazí chcete šetriť alebo investovať. Je to tiež o vytváraní celkového obrazu vašich financií a o tom, ako tieto financie spravovať tak, aby zodpovedali vašim osobným cieľom a potrebám. Takýto plán by mal zjednodušene obsahovať prehľad vašich príjmov a výdajov, prehľad vašich aktív a pasív, investičný plán, núdzový fond, poistenie a daňové plánovanie. Na záver, stanovenie efektívnych finančných cieľov je zásadným krokom na ceste k finančnému úspechu a stabilite. Kľúčom je stanoviť si realistické a dosiahnuteľné ciele, ktoré sú v súlade s vašimi finančnými možnosťami a so životnými ambíciami. Použitie metodológie SMART, špecifické, merateľné, akčné, realistické a časovo obmedzené ciele, poskytuje jasný rámec pre stanovenie a sledovanie vašich finančných cieľov. Dôležité je tiež pravidelne prehodnocovať a prispôsobovať vaše ciele tak, aby reflektovali zmeny vo vašom živote a na finančných trhoch. V konečnom dôsledku úspešné stanovenie a dosiahnutie finančných cieľov si vyžaduje disciplínu, plánovanie a ochotu učiť sa a prispôsobovať sa. S jasne stanovenými cieľmi a stratégiou, ako ich dosiahnuť, ste dobre pripravení na cestu k finančnému zabezpečeniu a k naplneniu vašich snov. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz.